A si sa dobre velikám cítil. Dole kopcom si ma tam poslal, potom hore kopcom. Také podmienky, ináč to bude dobrý tréning toto. Tak Mirek pospíšil v takých podmienkach veľmi. A vieš, čo dáva? Čo? Majster sveta, že do svahu. Do svahu a stromeček dá. Aha. A naspäť stromeček zo svahu. Do svahu takto stromček? Áno. Ako takú jedličku, tak? Áno. Takže ide smer hore aj dole. A vraví, že teda to sú také tréningy, aj nám to ukazoval na videu. Neuveriteľné. Aj tak som zvedavý na to. Čo som nazval, aby to bolo dobre? Však sa pôjdeme si Pôjdeme sa pozrieť, no. To už ma teraz, že sa mi tam nechať pôjde a ideme tu sami, my už sme dojdeme. Tak som na tejto strane? Tam som bol včera. Boli naši malé, tak ja som šlapala takú stopu. Chcel by na tej druhej. Cez tú stopu vlastne išiel potvočiť, takže bolo potrebné preskočiť. A naši psi prvý raz došli do stretu s tou skutočnosťou, že tá stopa proste nepokračuje, že zmizla. Máme A jak štvrť, prekročili, takže od začína. Išli sme to druhý a tretí raz a už boli úplne profesionálni. Ty dredie môžeš rozprieť, jasne. Ja som na taký lajdan. Jemu je to jedno, on pôjde. Ale žije, takže on... nevedeli by o tom, rozumieš, to bolo tak, že prídu na tábor, to sa páčil a mu zavolať, ale predtým ani by nevedeli, že nejaký má to ježiť. A o tomto vedeli ten Feminaku? Oni zistili, nie vedeli, lebo ja som bol na tej schôdzi a ako sme uták, takže ja som na povedal, lebo sa ma pýtal, Juraj, že ideš do Čech? Ja nejdem do Čech, Juraj, tam robím výcvikov sám. A Tibor prišiel a Tibor mi hovorí, on nás si ani nezavolal, Tibor nehnevaj sa, ja som volal Tibor, že majú tam je obmedzená kapacita, musíš tak povedať a v prvom rade musíš, áno, figurante zaplatiť a v prvom rade si to máš splniť. Keď si kúpiš psa, Môžu prejsť? Tak prejdi. To ste nenahrávam z tej diaľky. Áno, aj jasné. A nie je to všetko o tom pive. Koukej. Super, Máme jednu koukej. a je luxusný pénu. To uvidíš. Alebo všetkému rozumie. Nie, to nemá význam. A môže tam kon? Ale počúvaj, to zase jeho oni musia odpísať. Ja môže tam kon? Menuje sa kon, jak sa menuje kon? Pokiaľ je cena dobrá, tak... Nie, ja sa vypomínam rokom a pol prišla za mnou Marta a hovorili mi, že by som mal zavolať sa na to najlepšie. Takže, ale my sme tam boli Ja som párkrát. ho zažila. My sme tam boli párkrát, nemusím hovoriť, není zlý, nám sa naozaj páčil, on vie robiť veci niektoré. A není nič extra. Rengvársky hovorí, choď s tým do preteka. Ale boli sme u nás na Senáve a my sa pobili skoro s Michaličkom, lebo chlapi doma došli. Sa chytili o niečo, ale to sa tam... Počkej, máš tam veľký bodla. Počkej. Ja nechcem robiť na tábore, ja radšej na tábore si myslím, že tam sme veci, myslím, aby sa dostali do figuranty, ako sa robili. Tak si hovorím na to, no prešiel rok. A hovorím,
máte počuva, ja som oslovil toho čana, mama přiázala, mama ga mi, ale už nemusíte, to nie je tak a ja teraz vieš po roku, tak tu chodí 40 ľudí, aby ja som povedal, že kedy je dobrý kvôli ním. Po roku Mala Eva Vážová, že vytaklína nejaká, ktorá mi zapadla a hovorí, to mne môžete nevytahovala ten strach. prečo voláš toho Hanzáčku, ja nerozumiem prečo. On už je taký odsunom. Každý tu nám ho robí. Tu na takto ja rádi. Ale pre nás je to výhoda, my sme väčšinou zo západoslovenského kraja. Keď ti sem príde východňar, ty sa s tým rozhodcom kedy stretneš? Evidentne by si musel ísť tam do Košic, do Vranova, aby si sa s ním stretol. Tak my si, to je plus, že príde on sem. My tu máme svoj okruh rozhodcov. Rozumieš? To je plus. Hovorí, naša Danica.